Vedeli ste, že Brezno je štvrté najzadlženejšie mesto na Slovensku? Tak to som nevedela, ale určite to tak môže byť. To som nevedela, ale však práce veľa nie je, tak určite. No. Dali by sa ušetriť, myslím si, že na každom kroku, len treba sa nad tým zamyslieť a sadnúť si k tomu. A čo môže byť ten jeden krok? Napríklad poslanci. Keď pred pol rokom primátor Tomáš Abel preberal mesto od bývalého vedenia, netušil, čo všetko po ňom zdedí. Určite sme nepočítali v rozpočte na tento rok so záväzkami z minulých období a tie sú vo výške, ako som už spomenul, približne 260 000 eur, čo je pre nás pri našom rozpočte naozaj značná suma. Dlhy vo výške takmer 300 000 eur musí mesto zaplatiť z vlastných zdrojov. Preto hrozilo, že zruší niektoré služby pre občanov, či dokonca nebude vyplácať mzdy zamestnancom. Nakoniec však vedenie mesta prišlo s iným riešením. Sú to viaceré rokovania s bankami, s obchodnými partnermi, ale aj nepopulárne racionalizačné opatrenia. Ukončili sme pracovný pomer s viacerými zamestnancami. Hospodárenie mesta bude tento rok viac menej stabilné. Dlhy sa nakoniec podarí vyrovnať aj tým, čo magistrát ušetrí na údržbe chodníkov a ciest. Poprečenžáky si nech ľudia čistia sami a mesto asi v námestie a na nemocnicu, to už neviem komu patrí, tam je stále chodník neočistený v zime. Takže vy schvaľujete, že jedným tým z riešení môže byť aj šetrenie na údržbe chodníkov? No áno, ak využije tých ľudí, čo sú nezamestnaných a dostávajú dávky. Na akciách vlastne nemusia pozývať treba nejakých drahých umelcov alebo niečo také, mohli by nejakých zaujímavých aj lacnejších.